to bol ale krásny výlet. To bol, ale ďalej už ísť nevládzem. Bolia ma všetky nohy. Aj mňa. Tak poďme už domov. Poďme. No poďme, ale kadiaľ. Musíme sa niekoho opýtať. Ale koho? Máme predsa zázračnú skrinku, tak sa opýtajme jej. Zázračná skrinka, ako sa dostaneme domov? Ak sa chcete dostať domov, musíte poznať svoju adresu. A to je čo? Adresa, to je označenie miesta, kde bývate. Napríklad, bývam v Žiline na Jarnej ulici číslo 5. No ale čo, ak sa stratí niekto rodičom na kúpalisku alebo v obchodnom dome? V takom prípade treba poznať aj svoje meno a priezvisko. Ak poznáte svoje meno, môžete ísť smelo za tietou na informáciách alebo pri pokladni a povedať: Dobrý deň, volám sa Adélka Srdiečková, mám 5 rokov a stratila som sa svojim rodičom. Pani na informáciách povie do mikrofónu tak, aby to všetci počuli. Dôležitý oznám, prosíme rodičov Adélky Srdiečkovej, aby sa dostavili na informačné oddelenie. Aha, už tomu rozumiem. Aby sme sa nestratili, musíme poznať svoje meno aj adresu. Ale stále nechápem, ako sa domov dostaneme my. To je jednoduché. Povedz, ako sa voláš a kde bývaš. Volám sa Chmuľo a bývam v Kamienkove pod Jahodou číslo 1. Tak urob čelom vzad a choď rovno za nosom. Aha. Tak poďme. Poďme.